Ja som Richard a dneska ideme točiť Sweet Game 4. Guličky. Mám meštek. Našiel som si tu nového kamaráta, keď som zabil Patrika. Volá sa Antonín. Čaute. Dúfam, že zvyšne nebudeme proti sebe, lebo sme dobrí kamaráti. Ja som o 4562,0. A išlo je 8. Dúfam, že nepôjdeme proti sebe. To by ma zdravilo. O 4562,0 ide proti 8. O nie, Antoni, ideme proti sebe. O nie, Richard, prečo? Poď si so mnou zahrať, musím ťa zabiť ako Patrika. Aby som vyhral pre moju babku a na tvoj pohreb. A musím uzísť. Poď. Vyhral som, haha, Richard. V zánom prípade. Haha, vyhral som, Antoního som zabil ako Patrika. Chcem to vyhrať pre moju babku a na tvoj pohreb neprídem. Dneska sa tu pre vás zlúčim s mŕtvým Antoním. Dávajte lajky, odbere zvonček a za 8 lajkov bude 5. časť. Čau.